Od dnešného dňa vyhláste svoju oddanosť tomu, že budete mať na pamäti nádhernú dušu, statočného bojovníka a neporaziteľného tvorcu, ku ktorým vás vaša prirodzená múdrosť volá, aby ste sa nimi stali. Skúšky vašej minulosti šikovne slúžili na to, aby vás pretvorili na niekoho, kto je silnejší. Viac si uvedomuje svoje jedinečné schopnosti a je vďačnejší za základné požehnania krásne prežitého života. Úžasné zdravie, šťastnú rodinu, prácu, ktorá vás naplňa a nádej v srdci. Tieto zjavné ťažkosti boli v skutočnosti odrazové mostíky pre vaše súčasné a budúce víťazstvá. Toto bola ukážka z dnešnej knihy dňa. Dnes som si pre vás vybral niečo z kategórie motivačnej literatúry. Občas človek potrebuje poriadne namotivovať a táto kniha je na to ako stvorená. Napísal ju odborník, ktorý sa tejto problematike venuje už viac ako 25 rokov. Jeho rukami prešli profesionálni športovci, miliardári, ale aj superhviezdy a špička svetového showbiznisu. My nie sme od nich horší a preto odporúčam prečítať si túto zaujímavú príručku osobnej transformácie na každodenného hrdinu. Okrem dobrých rád som sa v nej dočítal niečo aj o samotnom autorovi. Dovolil mi nahliadnúť do svojich spomienok a na svoj vlastný osobnostný prerod. Verím, že po prečítaní tejto knihy dokážete zaktivizovať svoju pozitivitu, zmaximalizovať svoju produktivitu a dokážete pomôcť svetu. Ale nie len tomu svojmu, ale i svetu, v ktorom žijeme my všetci.